Doktor Ondru už nám kázal rozprávať vtipy. Nevieš nejaké dobrý? Teraz mi žiadne nenapadne. Darko, teraz ťa potrebujem silného. Pre mňa, pre otca a aj pre súrodencov. Dobre. Ja ti poviem jeden. Angelika. Teraz nie, prosím. Ja mu to musím povedať. Keď mu to nepoviem ja, tak mu to povedia klebetné sestry. Čo mi chceš povedať? Sú tu aj iní pacienti. My si rádi vypočujeme. Sme predsa nad hrobom. Vezmeme si to tajomstvo zo sebou. Tak mohli by ste ma už prestať naťahovať, prosím. Dobre. Tony. Dobre, nie, ja mu to poviem. Ja mu to musím povedať. Teraz musím nie. Musím to povedať. Čo je? Daro. Ja som podviedol mamu. Prosím. Mrzí ma to. Mami, ty si o tom vedela? Žena také veci vycíti. Keď som zbadala tú dotyčnú, tak mi to bolo jasné. Takže ty podvádzaš moju mamu v robote? A prečo si mi hovoril, že ty vieš prostosti? Ja nechápem, ja neviem, ako je možné, že sa to stalo. Proste sa to stalo, mrzí ma to, je to prúser. To fakt nie je žiadne ospravedlnenie. Daro, počkaj! Prosím ťa. Prosím ťa, prepáč mi to. Mňa to naozaj strašne mrzí. Ja viem, ja som to posral, viem, urobil som chybu. Prosím ťa, prepáč mi to. Fakt ma to mrzí. Prosím ťa. Hlavne ty musíš byť teraz v pohode. Prosím.